nás ľudia, ja som ten 13 a toto je ďalší týždeň s Nerdom, kde ja, ten Nerd, vám hovorím o tom, aký bol môj týždeň. Takže, čo som robil celý týždeň? Jediné, čo si pamätám, je, že som furt dačo maľoval. Prvé sme maľovali dreva z brány, potom som pri druhej bráne musel celú bránu namaľovať, ale zase nie iba ja, ale aj môj brat. A potom som ešte aj maľoval dvere z komory a z kurníku, proste všetko sme tam furt maľovali. A zase bolo tento týždeň to dobre, že nebola až tak strašne horúco, takže pohoda. A taktiež aj pršalo párkrát, takže som aj veľakrát mal voľné dni. Potom čo stredu som bol ja v Bratislave ku jednej rodinnej veci, tam sme dačo robili, prišli, to dokončili, potom sme sa boli nájsť na pizzerke jednej, tu mám dôkaz a potom som šiel domov. A z toho celého dňa som bol taký unavený, že preto aj na ten deň nebol žiaden stream. Ináč, to bol viac menej môj celý týždeň. Jediné, čo ešte sa teraz tak rýchle stalo, bolo, že tí hackeri, čo mi vtedy hackeri Discord server a nahlasili to exposed video, nahlasili aj ten reupload dneska a teraz sa to snažím ja odvolať, to nahlásenie. Takže asi budem dúfať a pravdepodobne, neviem, zase to neodvolajú, uvidím. Ináč, čo ešte môžem také povedať, už nič, to je odo mňa všetko. Takže čo sa vo svete dialo, veľmi málo vecí som si všimol, takže prvé, čo som si všimol, bolo, že zomrela slávna spevačka Bonnie Tyler. Od nej poznám jednu songu, to je táto. Takže rest in peace. Mala dobrú hudbu. Možno si to raz pustím, jeden album je na radiostreame, uvidíme, kto vie. A okrem toho, asi si pamätáte, jak Sony ohlasilo, že prestanú vyrábať fyzické hry. No, odvtedy ich internet totálne, že rozdrvil, pobombardoval komentami, že chceme naspäť naše hry fyzicky. Reálne minulé vytweetovali na Twitteri, že má ísť nejaký nový arcade joystick a tam tiež boli len samé také komenty, že my chceme hry fyzicky. Reálne už aj pri asi Change.org, to sa tam dajú robiť, že petície, už sa viac než asi 300,000 ľudí podpísalo na to, aby nechali tie fyzické disky, takže ľudia sú naštvaní a Sony trčia teraz v dosť hlbokej diere. Uvidíme, jak sa z toho vylezia. Či náhodou vrátia nám tie fyzické disky v roku 2028. Ja len dúfam, že sa to stane a ak nie, tak potom PS5 bude pre mňa asi posledná PlayStation konzola, ktorú si v živote zoženiem do svojej hernej kolekcie. Ináč to bolo všetko, čo som si tak za tento týždeň všimol. Väčšinou som len maličkosti videl, ktoré nie sú až také dôležité vedieť. Ináč to odo mňa všetko. Ja zajtra idem do práce, uvidím, čo toto bude a dávam pekný zvyšok dňa. Ja som tam 13 a čau.